Takže čaute ľudia u nového videa dneska z Hugi Wugi Backrooms Hugi. Čo? Dneska je druhá časť Popko s Gamerom. Je 26 a na kedy sme to naposledy dali? 3.3.2024. Pred jedným rokom. Pred dvomi ty gamer. Tak pred 2 rokmi. A dneska už to konečne dokončíme. Urobíme aj chapter 2. Na si... Aj trojku, aj štvorku, potom aj 5, potom aj 6, ty vole. No, hej. Hej, ale ešte jednu vec, čo som to chcel. On spomínal, že v tom videu, že bude chapter 2, že si tu dala chapter 2, takže co je potom? Po tomto videu. Jej, dobre, už môžeme začať do riti. Vráťme sa k tej časti, kde sme boli. Dobre. Zostali... Počkaj, kde sme... Kde sme vlastne toto... Kde sme skončili? Ja som tam v kuchni. Počkaj. Ja my sme vlastne skončili v tej Make a Friend, však? Yes. Ja tu sme skončili. Však? Hej. A tentokrát nehra na tablete, ja som to stiahol na telefón a musím sa tam dostať znova, ale kde sme to? Gamer. Mám jednu otázku. Prečo viac, keď sa v mojom videu než ja? Čo? Prečo viac, keď sa v mojom videu než ja? Nikto to nebude vedieť. Vôbec. Dobre, nikto tomu nepochopí. Vieš, že ja som taký jeden. Čo je? Však ja som Japatron. Ty si Japonec? Odkedy? To som nevedel. Ja som nie Japonec, ty. Ty si Japonec. Nie, ja som nie Japonec. Ľudia spomnite si, že je Japonec. Laje Japonec. Ty si jeblina. Ale pust ticho. Dočiahni to. Fajn, takže môžeme pokračovať teda? Ja som na tejto čo ti jak laguje? Dobre, nelaguje sa mi to, ide mi to v pohode. Fajn. Čak. Dobre. Toto videjko bude mať takých 8 minút. No lebo budeme v tej hagičiec a pôjdeme ešte na koniec. Neho bude naháňať hagi vagi. Ja už ten puzzle mám hotový. Zabite ma. Ja už ten puzzle mám hotový. To je super! Ty to ešte nemáš? Nie. Dobrá. Zapnite sa vy sračky s veľkými očami. Really? Ako really z Minecraftu. Zapnem toto, vyberem to, ja som to. Fajn. Shut up. Dobre. Ešte jednu vec. Dráčik. Čo dráčik? Ktorý je máčik a sťahováčik. Však. Chlopal na dvere. Čo robím? Však si nepamätá, že on chlopal na dvere. V kuse. Ja. On tam furt takto, že... Klopi klop, kto je tam? On tam furt len takýto, že... Klopi klop, kto je tam? Tvoja mama tam. A potom sa spýtal, že čo robím a my natáčame. Čo robíte? Nie. Čo robíte? Mne to ešte bude trvať 5 rokov. Hej. Som už niekoľkýkrát padol. Mne už sa robí tá včelová mačka. Včelová Mája. Mája. Majka. No už mi to ide. Ja už to mám hotové, ja už idem na hadičej. No ja počkám na teba, nech si to dosereš a počkám na teba, pokud budem na tento... Aha! Mačkovitá včielka. Mačkovitá šelma. Sa najčastejšie... Hej, a teraz idem asi čakať. No zatiaľ idem dať... idem zatiaľ dať túto sračku sem a nejdem nikam. No už som otvoril dvere a tam nejdem, lebo tam
ide Konečne. ten modrák, ten chlupatý modrák. Máš chlopatý modrák. Však tam vylezie ten Hugač bugač? Áno, tam chlupatý hugač tam ide. Chlupatý. Ja viem, že je chlopatý, ale nie až tak moc, nie? Včielka do toho, včielka do toho. Ty som tak na kúkaj. Ja som skoro nervózny vec. Jasné. Nech to friend. Megadeth. Ja si to mám za chvíľku. Ľudia, ešte vám tu ukážem jednu vec. Ak ujď Huggy Wuggy, aby ťa nezabili. Ty kámo, neviem uveriť, že to mal 6 minút. Hej, ako kde som? Čo, kde si? Ukážem vám, ako ujď Hugovi Wugovi. Nie, Hugovi. Hugovi Wugovi. Hej, to čo je za tento stroj, čo sa tu na Ja neviem. A ako ujsť Hugovi Wugovi. Nepôjdete tadiaľto, ale pôjdete takto sem a nezabije vás. Logika 500 miliónov. To ako je? To je tam nejaký. Nie. Ale dá sa tam dostať. Dobre. Ako? No, ty máš tú zmutovanú mačku, či... Jak to môže byť zmutovaná mačka? Je to zmutované zo čoho? Vieš čo, existuje to aj v reálnej realite. Ej! Hagi! Chlopatý cigán. Pomoc! A ho ma teraz nedostane, gamer, kúkaj. Nemôžem, ja už idem hagi chase, ja už hagi. Tak sa poď tiež schovať. Chase. No, super, ja som tiež mŕtvý. Wow! Táto skryša bola najlepšia na svete, musíte to vyskúšať. Ja som skápal, ja som sa pozeral na teba, že čo robí. Táto skryša bola najlepšia na svete, musíte to vyskúšať. Fajn. Musíme znova začať. Počkaj. Ale to je kľúte, kde bol ten hagi. Hugáč. Hugáč, dobre, už sa otvorili dvere, môžeme ísť. Hugáčik, pukáčik? Tebe sa to ešte nenačítalo? Nie. Dobre, môžeme ísť. Tak dobre, išiel som do vojdy. Vieš, akože som otvoril. Nie. Ale. Cigán. Dobre, je tam cigáň, chlopatý. Mája ťa, pozri sa za seba. A ja nemá. Ale rýchlo sa pozri za seba. Nie, nikdy. Bráň. Nikdy. Ja som videl toho chlopatého cigáňa. To čo je? Som videl toho chlopatého cigáňa, jak išiel cez tej ventky. Dobre. Hej, a teraz takú malú cestu. Dobre, na chvíľku si... Ja si tu nemôžem kráčať. Nie, ja skapím! Ja som debil! Nie, dobre. Dobre, ja idem do Riky. Pome. Čakám, ja len čakám. Pán, dobre. Dobre. Ideme dole. Bing. A dáme... Tu dole. Ej! Krabičku. Ja to mám vlastne tak. A zabuchnu. Zober to. Á, dovidenia, ja idem. Chlopatý cigáň je mŕtvý. Není mŕtvy, žije. Ja vlastne štvorke. On žije. Ja On mám- nikdy nezomre. Ja mám ale chlopatý cigáň je dole. Je dole. Ako úplne dole. Že chápeš, je dole proste. Ja mám tu samé malé lagy, že to akože... A ja tu mám malé laky. To
Dobre. Ježiši Kriste. Čo je? No prečo mi to tak... Dobre, ideme to popí. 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 Pipi. Popí. Co nám kúkal tá pesnička? Ona má belo očo. Ona má belo očo! Čo je belo očo? Ona má belo očo! Čo je belo? Ja už som už otvoril tú kejsu posranú. To môžeš tiež otvoriť. Wow. Wake up! You opened my case. You open my case. Wake up! Wake up! Wake up! Wake up! Jej, dorali sme to. Jej. No, koniec. Hej. Tak jak sa vám toto video páči, nezabudnite daj like a A na budúce po Playtime Chapter 2. Yes. Je.